Martin Columbus. Martin Columbus sa narodil 6. marca v roku 1927 v Starej Bystrici. V mladosti sa v Žiline vyučil za cukrára, no biela zástiera nebola jeho osudom. Zamiloval si horársku rovnošatu. Vzdelaní si doplnil na lesnických školách v Čadci, Žiline a Kokave nad Rimavicou. Viac než 30 rokov pracoval ako lesník v Ochčadnickom i Lodnianskom chotári. Hora bola a dodnes je popri rodine jeho najväčšou láskou. Prvé verše napísal už ako mladík, no svoj básnický debut Tichý výkrik vydal až v roku 1994. Písanie láska, prvá láska ma inšpirovala. No tu som 6 rokov nepoboskal, alebo byl strašne. A bol som 5 dní som za tú báseň, čo som písal, 5 dní nadsluhoval. A to bola veľká moja bolesť. V ďalších rokoch priviedol na svet zbierky básní Zrno v trní a Pokrm tela a ducha a autobiografické poviedky Zážitky Kysuckého horára. V 3. tisícročí vydáva zbierky básní, úvah a múdrosloví Medonos, Láska je všade, Okrídlená duša, Útek do hory a Povznesenie ducha. Svojou poetikou a básnickým rukopisom sa radí do galérie insitných slovenských umelcov. Žije a tvorí v Lodne. Kým iní v jeho veku hundrú a nariekajú na osud, či odovzdane čakajú na posledné zvonenie, lodňanský básnik, rezbár, cukrár a milovník lesa Martin Columbus kypí životným elánom a neutíchajúcou energiou. Columbusov poetický štýl je ako Kysucký kraj. Cítik z neho vôňu hliny, šum lesa, spev horských potokov a tlkot nezlomného srdca. No nielen slovom sa nám prihovára. Jeho život má mnoho rozmerov. Je to človek s veľkým srdcom, múdry, úprimný, rozdávajúci a pomáhajúci všade, kde je to potrebné. Je to človek naplnený vzácnym duchom, láskou k prírode a človečenstvu. Nadovšetko miluje stretnutia a rozhovory s ľuďmi, spolupatričnosť a humánnosť v každodennom živote. Tak moje životné kredo bolo pravdu vraviť a celý život pravdu. Len pravdu. Martin Columbus.